Správy televízie Severka. Robert Kaša sa vzdáva boja o primátorskú stoličku Žiliny. V pondelok, takmer 10 týždňov po ohlásení svojej kandidatúry, verejne odstúpil a svoj tím spája s tímom Martina Barčíka. Ide však o Žilinu, nie o mňa, o moje ego. Nejde o to, či ja budem napísaný, že som ja dal gól, alebo Maťo, že dal gól a ja som ma nahral do prázdnej brány. Takto ťažko Kaša oznamoval svoju rezignáciu a aj cieľ, prečo tak urobil, a tým je poraziť súčasné vedenie mesta. Aj predvolebné prieskumy ukazujú, že poraziť terajšieho primátora bude ťažký oriešok, a predsa hlasov za dvoch kandidátov je stále viac ako hlasov len za jedného z nich. Ak však sú pravičiari v Žiline zabodovať, spojili sa naozaj o 5 minút 12. Inak presne v tomto čase sa zasekli hodiny na Žilinskej katedrále, pod ktorou Kaša oznamoval svoju rezignáciu. Barčík si osvojil aj Kašov predvolebný program. 100 bodov, ktoré vytýčil, sa teraz zaväzuje splniť jeho niekdajší rival a od pondelka už jeho kolega. K tomuto sa zaviazali aj zmluvou. A ja verím, že to splní a verím ho za chlapa a vy ste asi aj svedkovia, že je chlap a že mi na to podá ruku, až takto to bude ďalej. Je tam definované aj to, že je prienik medzi našimi tímami, že ideme do toho spoločne. Ja si osvojujem program Roba Kašu a jeho tímu, to je tých 100 riešení, o ktorých hovoril. A sľubujem aj to, že ak do 3 rokov sa nepodarí toto naplniť, tak rezignujem. A spravím všetko preto, aby sme to vyhrali, tento zápas, v riadnom hracom čase, aby naše deti opäť vyrastali v krásnej Žiline. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.